Ďuri, teraz kamerujem videjko, tak môže sranda byť. Nebude sranda. A meráme hĺbku. Tej kaksa. A pán Loča je na druhej strane. Pán Miky? Nejdem. Ideš. Ideš. Také prišli, iď. To je nejaká liščáka, ty ho spadneš do vody. Iď. Len do vody spadne. To nebolí, voda nebolí. Iď. Bez sranda, však je teplo. Vicky, tu budeš na odmenu, pol metry. Tam môžete preskočiť po kamenkou do tuči a idete tam skakať, ale tu sa bude jebať. Teraz idem, ja. Ty kokot, to je sranda. A sme to prešli. Taký vodopádik. Naozaj krásna príroda. Uvidíme sa v kameňolome.